Extrémy počasia dávajú ľuďom zabrať. Toto sa stihlo stať len za 2 dní. Rakúsko. V Tyrolsku spôsobili silné dažde sériu bahnotokov a záplav v oblastiach Gschnitz a Neustift im Stubaital. Taliansko. Oblasť Campi Flegrei, nedaleko mesta Bacoli, zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 4,6 stupňa Richterovej stupnice. Išlo o najsilnejšie zemetrasenie v tejto oblasti za posledných 40 rokov. Región Piemont zasiahli silné dažde a krupobytie, ktoré vyvolali záplavy a zosuvy pôdy. Francúzsko. V departemente Aude horelo niekoľko požiarov na celkovej ploche 400 hektárov. Silné búrky, ktoré nasledovali po vlne horúčav, spôsobili záplavy v alpskom údolí Maurienne. Švajčiarsko. Západ Švajčiarska zasiahli silné búrkové bunky, ktoré spôsobili záplavy, veľké krupobytie a silný vietor. Vo Valais zasiahli zosuvy pôdy niektoré ulice. Turecko. V okresoch Menderes a Seferi Hisar v Izmire vypukli lesné požiare. Pakistan. Silné dážde naďalej sužujú provinciu Chajbar Paštunchva a spôsobujú zosuvy pôdy a záplavy. V dôsledku dažďov a búrok zahynulo 20 ľudí a 10 ďalších utrpelo zranenia. Vietnam. V meste Tai Nguyen sa vyskytol silný lejak, ktorý vyvolal rozsiahle záplavy. Kanada. Silná búrka, ktorá zasiahla mesto Simcoe, spôsobila záplavy a výpadky elektriny. USA. V Južnej Kalifornii pokračuje hasenie rozsiahleho požiaru Wolf Fire, ktorý vypukol nedaleko mesta Benning.